Čaute kamaráti, ja vítam nového videa, tentokrát to je Scary Teacher 3D. Prečo si dneska zahráme a... Počkaj, ono to ide samo, počkajte, mama. Aha, takže mám ísť takto. A čo? Aha, takže to mám takto. Ona začne utekať. A máme do tých novín dať toto. Že si ma všimne? Aha. Dobre. To máme. Teraz musíme ísť semka. Ne. Dobre. A teraz preč. Semka sa tak schováme. Dobre. Už ide. Už ide a teraz ju... Áno. To máš za to, že robíš žiakom zle. Aha. Tak si treba. Áno, ja viem, že to je zle. Jej, vyhrali sme, máme 25 coinov. Teraz ideme... reklama. Dobre, preskočili sme to a zase načítáva. Dobre, takže máme nasypať niečo, proste máme nasypať do do toho proste, do raňajok. A asi aj viem čo. Myslím, že niečo štiplavé alebo niečo. Takže asi nejak tak. Ona si tu dal zámok. Ne, nechcem, ďakujem. No neviem, môžem si takto. Dobre, tak si to kúpime. Takže no. Dobre, vylámeme zámok. A máme ešte semka, kde je tá šípka. Toto je mám dať. Toto semka. Rýchlo, kým nás nevidí. Rýchlo. Dobre. Myšli sme. Dobre. No. Áno. Je to presolené alebo niečo. Dobre. Dobre, vyhrali sme to. Zase. A zase reklama. To neznášam. Dobre, ideme. Takže máme teraz jej spraviť niečo s televíziou. S telkou proste. Takže môžeme ísť. Nejak sa mi stmavila obrazovka na počítači. Takže máme vypnúť tento seriál. Proste jej no chápeme sa. Čo viem, čo je toto. Dobre, použijem to. Teraz sa rozkýcha. Dobre. Dobre, máme hviezdičku. Čo to zase je semka? Super. Dobre. Takže toto máme a teraz máme zase popačidlo. Tam si pije kávu. Kam ide? Ide vonku. Asi by sme mali ísť preč.
Takže semka schováme. Schováme sa. A teraz to uvidí. Tak čo? Dobre, už to zľaklo, že to nezabralo. Dobre. Takže... Hej. Znova sme to vyhrali. Reklamou. Prestrihnem to. Dobre, som to prestrihla, takže teraz máme... takže máme prekaziť party, alebo čo to je. Takže uvidíme. Aha, už viem. Mám aj niečo spraviť so šatami. Myslím, že ich máme postrihať alebo niečo. A zase reklama. Dobre, prestrihnem to. Dobre, musíme ísť, takže počkať, dajme... Restart či resume? Teraz neviem. Dobre. Takže teraz by sme mali ísť na poschodie. No dobre, idem. Ona je teraz v jedálni a toto mi nastražila pastičku, že by som sa tu nedošla. No, ona je tam. Dobre. Teraz je už iba šaty. No ide na poschodie, však ne. Ona ide na poschodie. Či? Ono, ona je semka. Ne, ja som zapala do pastičky. Dobre, tak napríklad skúsme aj semka zazvoniť a skúsme ju takto nalákať. Áno. Prečo mi to nejde? Veď. Ona už ide asi dole, takže môžeme ísť semka potom rebríku, čo je semka. Dobre. Oni asi niekde semka. Dobre, tak sme to trošku prešli. Dobre, možno trošku viacej. Dobre, ona je teraz v tomto. Áno, pozera si svoj obľúbený program. Teraz je nás už iba toto. Tu je izbu s tými šatami. Ona ide na pochode. Mamka, ja som sa tu zasekla. Jak sa skáče. Ona ma dostane. Ja neviem, kde je. Je teraz v kúpeľke. Áno, si krásna. Tu je asi izba. Asi radšej... Idem dole radšej. Ona ide dole. Mama, ona ide dole. Dobre, že sa jej tak schovám na chvíľu. Možno, že semka nepríde. Ona, mama. Rýchlo.
Ne, ona ma chytila. Dobre. Paráda. Nevadí, ale ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať... Prehrali sme trošku. Reklama. Nevadí. A ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať odber a like pre ďalšie časti. A premeníme sa si ju. No dobre. Vyzerá to divné, takže premeníme si na jeho. A ja sa s vami lúčim a čaute.